Miesto Rumunsko. Obdobie leto 2025. Tak som sa rozhodol prešlapať na bicykli Rumunsko. V nemenovanej autobusovej spoločnosti sa kúpili lístky a vyrazilo sa. Smer Budapešť, následne Bukurešť a prvá časť bola za mňou. Tu som strávil niekoľko nočných hodín potulkami po Bukurešti. Pozrel som Ceaușescov palác, v dnešnej dobe známy ako Palatul Parlamentului, teda parlamentský palác. Pozrel som miestnych staničných tulákov a hýbaj ho. Nastúpiť na vlak, na druhú časť cesty. A takto prichádza vláčik do Konstanty. Vagón 3 by mal byť môj. Zhruba 230 km za 2 hodiny jazdy? Nie je zlé služby. A to som z prievodcov čítal sťažnosti na rýchlosť rumunských vlakov. Rímska pevnosť Cetate Antica Istria? Nie, nič nebolo. Svorka psov a správca s veľavravným gestom ma poslali preč. Ale stretol som... Keď si ideš popri ceste od Čierneho mora, stretneš ninja korytnačku. Krásna si, krásna. Aj takto vyzerajú zálivy Čierneho mora. Pekne zožatá pšenica a hneď morský záliv. Koniec dňa, obec Istria a nocľah. Pán ma nechal na záhrade v takom prístrežku zadarmo. Tak teda ďakujem. Nový deň a najhorší zážitok, aký som zažil. Mobil ukázalo 38 stupňov Celzia, ale miestna pani tvrdila, že odčítala na teplomer 43 stupňov Celzia. Môj ty Bože. Salut. Salut. Moje telo spoznalo, čo je stredovek. Čo už, cyklistika niekedy boli. Žiadny strom, žiadny tieň, iba poľa a občas nejaký krík. Smrteľná kombinácia. Skoro celú noc pršalo. Dnes je podstatne chladnejšie, ale krajina rovnaká. A stromov trochu pribudlo. Bude aspoň kde tu tieň. Prídem ku kompe v Braille.
Kedy premávajú kompy? Odpoveď? Ako postavili most, tak kompa už nepremáva. Pozerám mapy 15 km navyše. Zamyslený pohľad do mapy mi pretrhne ponuka. Ak sa nebojíš, tuto pán ťa za 20 lej prevezie na člne. OK, Dunaj v týchto miestach asi neprebrodím a 15 km navyše sa mi nechce. Čln síce vyzeral trochu vratko, ale išlo sa. Ulicu mere a v ústretí novým zážitkom. Čo som si odšlapal navyše na sever, aby som prekonal Dunaj, to som sa odviezol vlakom do Ploešti. Vzdialenosti je to zarovno. Nenechám sa predsa odrovnať slnkom na tej vyklčovanej krajine. Konský záprah na ceste. Nejdeme, že som v Rumunsku. Targovište. Pozrel som múzeum rumunskej polície a hneď na to krásne oplotené stavenisko okolo baziliky Sfinta Vinery. Čo už, vyzerá to tak, že si asi raz za rok musím jedno stavenisko pozrieť. A išlo sa ku škole, kde bol súdený a následne popravený Nikolaj Čaučesku so svojou ženou. Poučenie? Nikdy nebuď komunistický diktátor. Vo veľa prípadoch to nedopadne dobre. Targovište by bolo a šlo sa do kopcov a lesov. Aj takéto fázy som mal. Takéto kopce. Bola to ale fajn zmena. Aj keď bolo teplo, pomedzi tie stromy to bolo príjemné. Nie ako pri Čiernom mori. Predjazdová kontrola.
Nič moc. Budem musieť kúpiť novú dušu a niekde vymeniť. Piatý deň bol v podstate taktický. Približne 60 km to bolo. Došlapal som čo najbližšie k úpätiu hôr pod hrad Pojenary, Drakulové hradné sídlo. A večer? Večer prišla návšteva. No. Nazdar. Skadiaľ? To sa nedotýka. Skadiaľ? Ona je z Polska. Ja z Polska. Ale rozumie všetko to je. Ideme si pozrieť vlastné medvede, tak musíme na Rumunské. No vlastne, no. SNS-áci títo tam robia... Za chvíľu ani neuvidíme medvedia tam takým štýlom. A ty si skadiaľ? Ja som z Vrtova. Jo, tak to máš kúsok od medveďov. No. A ja som stretol párkrát. Ja väčšinou iba stopy. Ja som malého stretol, raz po 8 som... Na, rabuje koš. Čo si našiel? McDonald, nie? Dva symboly Pojenary. Medveď Cez cestovanie. No čo? a Horehrad. Šiestý deň som začal skoro ráno, aby ma noc nezachytila v kopcoch. Posledný výhľad na hrad Pojenary a už som obzeral priehradu Baražul Vidráru. 9. najväčšia priehrada na svete v čase jej kolaudácie. Dnes je niekde medzi 20. a 30. miestom. To som ešte netušil, čo si pre mňa deň prichystal. Samozrejme, v strese som kameru zle obratil, tak som natočil nič. Rekonštrukcia je asi takáto. Šiel som si normálne na bicykli, iba keď zrazu medveď. Zmačkol som brzdy a vytiahol sprej. Myšlenky som mal asi takéto. A tipujem, že medveď asi takéto. Pozerali sme na seba, keď v tom prišla dodávka, z ktorej si ho ľudia začali fotiť. Rýchlo pozad dodávkou a jedným očkom som sledoval medveďa. Z prichádzajúceho auta sa vyklonil človek. A s jemným úsmevom sa ma opýtal: Are you okay? No, dobre to skončilo. Posledných 420 výškových metrov. Tam, tak to vidno v pozadí,
tam sa tam treba vyškrabať. Fuj. Prameň Carmen, to bolo ako zjavenie z neba. A došlapal som na vrchol. Pohľad som mal celý sklený, čo som bol na seba hrdý. Prejsť z južnej strany cez tunel a už len zjazd zo severnej. Zjazd mi trochu pokazila nehoda. Asi 2 km som sa krokom spúšťal popri krajnici, ale potom som mal skoro celú cestu sám pre seba.
7. deň z rána začal vojenským konvojom, ktorý prevážal tanky a delá s doprovodom polície. Prešlapanie Transfagarašu prinieslo aj zmenu klímy. Bolo teplo, ale slnko už tak nehryzlo. A takto som aj došlapal do mesta Sibiu. Most lží. Kto len zaklame, pod tým sa vraj zlomí. Tak skúška. Most drží. Malá obhliadka mesta a šlapalo sa ďalej. Nový deň a mestečko Sebež. km cez Pahorkatinu a pred očami sa mi ukázalo mesto Oršte so svojimi pevnostkami a kostolmi. Tých kostolov tam majú, a aké vycifrované. Tento raz to bol pravoslavný kostol v meste Siméria. Mesto Deva a správne miesto na obed. I keď takto ma obsahol krdel krkavcov. Konečne chápem Hitchcocka. Celému mestu Deva dominuje výhľad na pevnosť nad mestom. Celkom rozľahlá a pekná, ale ten kopec som si radšej odpustil. Navigácia ma čoraz viac posielala do kopcov a lesov. Posledná dedinka s takouto cerkvou a zástavba začala pomaly radnúť. Asfaltka sa zmenila na štrkovú cestu, les hustol a zrazu počujem oproti sebe auto. Nie, to nie je scenár na horor. Z lesov som sa vyškrabal, ale sľúbený kemping nikde. Tak v dedine Fažet odfotiť Douglas McDonald DC-3 a hľadať iný nocľah. Nocľah sa našiel, ráno rýchlo pobaliť a takmer po rovine sa vyrazilo. Smer Timișoara. Kontajnerové bývanie? Jasné, na 2 noci? Prečo nie? Na druhý deň sa vyrazilo na obliadku mesta.
Na mape to bolo označené ako hrad. Nuž no, bol to skôr kašel, aj to dosť ošarpaný. Nejaké lokálne pivko na osvieženie pri rieke Bega a mohlo sa pokračovať, keď v tom defekt. Zás takže obliadka sa skrátila. Peši pekne pomali na ubytovňu, večer rozložiť na radie a dať bicykel do pojazdného stavu. Ten posledný deň už mohol vydržať. Posledný deň. Budičiek o 4 ráno a vyraziť do cieľa. Keď si takto uprostred poľa nájdeš ropu. Tak, a sme dorazili do najzápadnejšej obce Rumunska. Takáto samá rovina tu je. Tak to vyzerá trojhraničný kameň. Tu je Rumunsko, Maďarsko a Srbsko. Tak už som to nejak zvládol.
tak už len došlapať do Segedinu, spraviť malú obhliadku, pekne si oddychnúť niekde pri pive a vlakom pekne na Slovensko. Ciao.